Verejnosť sa búri proti rozsiahlej ťažbe dreva. Lesníci upokojujú situáciu, zatiaľ čo ochranári bijú na poplach. Čo sa deje v našich lesoch? Kam to smeruje a ako by sa mal zachovať štát? Michal Havran diskutuje so svojimi hostiami na tému Sme les? Večera s Havranom. V utorok o 22:30 na Dvojke.